takéto vzdialenosti nejakú nebezpečnú strelu, ale Mahdavi to skúsi. Tvrdá dielovka Mahdaviho, ešte tam je dorážka, tak prvá nebezpečná šanca. Pôsobili v Chente, ale nedostávali tam veľa šancí. Toto je zaujímavá akcia Trenčanov. Ikoba sa dostane k strele po príravke Roguliča. Ešte jedna dorážka možno, ďalšia strela, Chovan chytá lavačku. Trafil ideálne, výborná akcia, Zlatých Moraviec. Na linke Koval, Hrnčár, ešte šanca pre Dugu, ďalšia strela, Ďubek a z brankovej čary, respektíve kúsok pred ňou, odkopávali domáci, ďalšia strela Kovala, tak Vion Mol. Jem, dobrá kľúčka dovnútra, Jem ide sám, ale už tam je. Proti výraznej presile, Ikoba nakoniec ešte zakončil so svojou dlhou nohou a Činica musel chovať. Po ňom Azango z ľavej strany, proti nemu Čeglej, Azango sa presadil veľmi ľahko. Azangov center, ešte Korin bude páliť. Z brankovej čiary odkopával Hrnčár, ešte jedna šanca pre Roguliča. Tak, ešte ohrozenie brány Vionu, Trenčín ide za tým gólom. Si ho niečo viac ako Zlaté Moravce v doterajšom priebehu. Roguliča, jeho šanca číslo 2. V kraji nenaskočil. Roh Zlatých Moraviec odvrátený na prvej žrdí, Koval skáče. Ešte predlžil Menich. Ten k striedaniu. Gali, dobre sa presadil, Ikoba má voľný priestor, nabíja mu tam Rogulič, Ikoba ale zrejme skúšal strieľaný center. Ešte Korin môže z prvej zakončovať, to bola ale ťažká lopta na strelu z prvej pre Roguliča. Toho rozhodne fauloval Moško, ale Rogulič sa nechal stiahnuť na zem. Stále Rogulič, Ikoba, veľká šanca. Právačka Ikobu, ale len do nohy. Ikoba, ktorý neprekonal Adriana Chovana. Ako by bol Vion už v šatni. Teraz sa opäť musí brániť útoku Ikobu, Ikoba. Veľmi podobne. V prvom polčase toto nebol faul na Denisa Dugu a tak otvorený priestor má El Mahdawi. Jeho prihrávka práve na Kadáka, ktorý to vyskúšal. Ľavačkovský reprezentant. Toto je ale akcia Korina. Ešte Kadák sa tam obtača s loptou, opäť Korin. Na hranici 16, ale nemal dobrú pozíciu na strelu, ktorú bez problémov zablokoval. Kapitán Vionu Tomáš Ďubek, opäť Korin. A slučka sa stiahuje okolo pokutového územia Vionu. Ten ale zatiaľ stíha vyblokovať tie strelecké pokusy. Ďalší center letí do 16 od lavičku a Ďubek ešte Korin a jeho strela z prvej. Podobnú šancu už mal aj v prvom polčase. A Zangovi, ten sa presadil, ale prihral len na Galiho, ktorý sa tam točil okolo hranice 16. Si to vyskúša Tomáš Ďubek. No a predchádzajúci roh priniesol nebezpečenstvo pred bránou mena Bergsena. Uvidíme, či tomu bude tak aj teraz. Nakoniec pripravený aj Koval. Ten ale prenechal Ďubekovi. Jeho center, dobrá lavička a je to gól. Vion vedie 1-0. Uvidíme, čo nám to urobí so zápasom. Futbalu by to malo len prospieť. Trenčín môže tlačiť ďalej na pílu. Toto je center, ktorý nenájde nikoho. Bielom chýba v druhom polčase. Korin sa teraz derie za loptou, ale všetko vyrieši Chovan bez problémov. ...nutého Bukariho. No a Bukari to stihne svojimi rýchlymi nohami. Bukari v dobrej šanci, hlboko v 16. Ešte šanca pre Galiho, je ostrela ľavačkou, mierí mimo. Predsa len tá slučkite so všetkými mužmi. Každý odvádza dobrú robotu aj smerom dozadu. Možno teraz Kadák, ktorý sa dobre presadil. Kadáková delovka. Z úcty preštrikoval sa v 16-ke cez viacerých hráčov. Ešte hľadal voľného Galiho, ale tam už to bolo nesmierne preústené. Trenácky pokus, ktorý mierí vedľa pravej žrt. Čokle si znova dal načas tým vádzovaním. Zbiera cenné sekundy. Balaj, tu má voľný priestor Ďubek, ktorý to vyskúša. A možno trochu neuváženie to. Skanul loptu Ďubek. No, Koval tam bol podkopnutý. Na bránu Vionu. Čatakovič. Jeho center ale prinízky na to, aby
Výraznejšie ohrozil branu Chovaná. Hlavička. Myslím Bukari. Tak uvidíme, či ešte dokáže aj Trenčín vystupňovať ten tlak do záveru zápasu, alebo si predsa len Vion udrží čisté konto a veľmi odniesie si zo Žiliny veľmi cenné 3 body. To ale nemusí platiť. Čatakovič do šance a dáva gól! Stačila jedna, raňuje. Po koncovke Galiho prišlo to hneď po rozohrávke. A to aj prehrávať. Keď v závere Trenčín spalil obrovskú šancu, ďalší škaredý zákrok. To Ivan Kružliak bude opäť trestať. No, hráči Vionu sú